Milí priatelia, volám sa Michal Horecký a srdečne vás pozývam v útorok 15. mája na ďalší koncert z cyklu Hudba a slovo v malej sále Slovenskej filharmónie. Príďte, vstupné je ľudové a za to vám ponúkame toho ozaj veľa. Dvaja špičkoví muzikanti, sopranistka Eva Šušková a klavirista Ivan Koska budú hrať Ravela, Stravinského a Schönberga. A ja budem čítať úryvky z Floriana Iliesa 1913, básne Štefana Georgeho z antológie Stredoeurópska moderna a ešte aj jednu poviedku od Juliana Barnesa v útorok 15. mája v Slovenskej filharmónii.